Klub motoristických novinárov tento rok nominoval do ankety Auto roka v Českej republike dve autá zo skupiny Fiat Group. Jedno z nich je práve Alfa Romeo Giulietta. Je to úplne nový model na úplne novej platforme. Myslím si, že Alfa si tým k storočnici nadelila ten najkrajší darček. A zároveň pevne verím, že toto je ten najlepší krok k ďalšej úspešnej stovke. Druhým modelom, ktorý je tento rok nominovaný na Auto roka v Českej republike, je Fiat Doblo. Zase tu máme model, ktorý naväzuje na tradíciu jedného vôbec najúspešnejších aut skupiny Fiat. Akurát, že tentokrát je postavené znova na novej platforme a práve Panorama prichádza ako čiste osobné vozidlo a myslím si, že predstavuje ten najideálnejší priestor pre rodinu.